čo sme išli pozrieť, toto? Aj to na mestie. Ale viem, že z jedného uhla bol proste taký pohľad pekný a to bude asi z druhej strany. Nie, tam toho na meste, ono je to tak, že to je štvorec, alebo tak po vnútri. Proste takto dokola sa to ide, dokola tých budov, komplex budov je v strede, ako keby. Ten pozrie na druhú stranu. Tam bývame. Hore. Hore. Najsuper ubytovanie, aké sme mali. Ako sa ti to ľúbi? Tu teraz sme. Väčší kľud, menej ľudí. Ľud, počuješ ten ľud? A tu sa bude dať ísť domov. Kam dolu? Ma zaujímalo. To je tá správna otázka. Že by tu mali fakt metro? Ako všade sú tu také podchody, takže je to podozrivé. Ale nie, snáď. Super ubytko. Rovno natoč aj toto. To je olivový olej? Zle svetlo, tma je tu. Olivový olej proste. Si dal omáčku a... Omáčku. Na šalát, olej a oni to dali takto. Robíme si raňajky. Asi pod mysem príhod to smietankové maslo. Príhod to smietankové maslo. Tak a sme tu, Zoo Wrocław. Zoo sa nachádza v časti Dabie, asi 4 km od centra. My sme sa tam dostali od našho ubytovania v Skytower priamo jednou tramvajou číslo 16 zo zastávky Vielka až priamo pred vstup do zoo. Cesta trvala zhruba 15 minút. Tramvaje vo Wrocławe sú pomerne adrenalinový zážitok, majú ale skvelý systém nákupu lístkov priamo vo vozidle, kde sa dá zaplatiť kartou a lístok je viazaný na tú platobnú kartu. Nie je žiadny fyzický lístok. Jeden lístok pre dospelého stojí 90 korún na 24 hodín, čo je dobrá cena. Ale teraz naspäť k zoo. Vstup sa kupuje v turnikete. Klasicky ide platiť kartou a vstup do zoo stojí v prepočte zhruba 400 korún na osobu. Aspoň teda stál, keď sme tam boli my. Zoo je veľká 33 hektárov, čiže trochu menšia ako zoo v Prahe, ktorá má 50 hektárov. A žije v nej 12 000 zvierat. Nachádza sa tam najväčšie oceanárium v Poľsku, venované výhradne africkej faune, takzvané Afrikárium. Je jediné na svete venované faune a flóre Afriky. Zoo je otvorená denne, a to i sviatky a dokonca i na Vianoce. V závislosti na období vždy od 9. hodiny ráno do 3. až 7. hodiny večer. Mení sa to podľa obdobia niekedy do 4., niekedy do 5. Presné otváracie hodiny sú na ich stránke, ktorú dám dolu do popisku. V zoo je samozrejme niekoľko reštaurácií a bufetov. Kaviareň, niekoľko vnútorných expozícií, akvárium, terárium, motilárna, niekoľko vodných plôch, väčších rybníkov, odpočinkové miesta, tiché pozorovne vtáctva, verejné pítka a podobne.
Tak to bola zoo vo Vroclave. Následne sme sa presunuli do japonskej záhrady, ktorá je kúsok vedľa zoo. Japonská záhrada sa nachádza neďaleko zoo, prakticky vedľa. Je súčasťou parku Štítnický. Vstupné do záhrady je 21 zlotých na osobu, čiže zhruba 120 korún. Do záhrady je zákaz psov. Prvá záhrada bola otvorená v roku 1913. Tá, ktorá tu práve teraz stojí, bola otvorená v 1999. Po renovácii, po takmer zdevastovanej celej ploche destrukčnou storočnou povodňou v roku 1997. Na stavbe záhrady Poľsko úzko spolupracovalo s Japonskom a ich odborníkmi, ktorí sa priamo podielili na výstavbe. V japonskej záhrade sa nachádza okolo 200 druhov stromov a kríkov, 200 ročné pôvodné duby. Japonské kapre dožívajúce sa až 70 rokov. Určite odporúčam navštíviť túto záhradu. Bolo tam krásne, kľud, ticho, pekné potvočiky, rybník, mostíky, krásne rastliny, príjemný odpočinkový zážitok. Cestou z japonskej záhrady sme sa zastavili pozrieť na veľkolepú show v Vroclavskej fontány, ktorá je hneď vedľa. Není vidieť. Aha. Tam trošku nejaké, oranžového. Aký je to? Kocko slone? Čože? Tak sa to volá? Či ešte nie tam nie ono? Nie, toto je palác. Aha. Niečo a je to v žabkovičky nejaké. Aha. Žabkovičky. Neviem čo žabkovičky. Kamienec žabkovičky. Ale je tu krásny park. Cestou domov sme sa zastavili ešte v malej obci Kamieniec, Žabkovičky, kde sa nachádza monumentálny palác 19. storočia v podobe stredovekého hradu. Aktuálne na paláci prebiehali opravy a tak sme sa takmer nikam nedostali, ale aspoň sme sa prešli okolo neho v obrovskom parku a priblížili sme sa aspoň okrajovo k budove tam, kde sa dalo prejsť. Palác má tvar obdĺžnika, zhruba 75 metrov krát 50 metrov a má 4 veže, na každom rohu vysoké 33 metrov. Ako inšpirácia na výstavbu tohto palácu poslúžila pevnosť a najväčší hradný komplex na svete Malbork, o ktorom budem mať samostatné video čoskoro. Zámok bol doplnený veľkým parkom, ktorý ho obklopoval a my sme cezeň šli, ako som spomínal, vo svojej dobe obsahoval najväčšie fontány na svete a plynové osvetlenie. Po druhej svetovej vojne bol rabovaný, vykrádaný a postupne devastovaný, až sa ho obec rozhodla v roku 2012 zrekonštruovať, čo aktuálne ešte stále prebieha. Moja krásna manželka. Toto sú niečko. Kde? A možno sa videla ve veriči. To je super. Dobre. Poď tak prebehnúť.
Za pár rokov určite bude stáť za návštevu, keď bude kompletne zrekonštruovaný. Cestou z paláca na parkovisko sme sa stavili ešte pozrieť na dávny kostol evangelický, pri ktorom hneď bolo parkovisko. A úplne na záver ešte sme sa zastavili v Kvocku pozrieť na pevnosť a na gotický most. Že je tu pomerne málo ľudí. Plátno, že tu máme projektor. Sme si to vlastne objednali. Kuracie prsce so zemiakmi, obrovská pláž, pobrežie až do Sopotu. Ak vás moje videá bavia, tak mi dajte prosím odber a like. Ďakujem a ahoj.